Každý máme svoj sen. Mňa ten môj zaviedol na opačný koniec sveta a vedel som, že to bude životné dobrodružstvo. Zbalil som si život do 20-kilového batoha a odletel do krajiny, ktorá mi vždy pripadala ako sen, na Nový Zéland. Život v karavane znamenal slobodu. Každý deň som sa zobudil na inom mieste a nikdy presne nevedel, čo ma čaká. Nový Zéland sa stal mojím domovom na kolesách, mojou cestou za horizont a späť. Niekedy musíš jednoducho odísť ďaleko, aby si skutočne spoznal, kým naozaj si, a svet je príliš veľký na to, aby sme ostali na jednom mieste. Návrat domov som si myslel, že bude úplne jednoduchý. Len nastúpiť do lietadla a letíš späť. Bohužiaľ, niektoré cesty ťa zmenia tak veľmi, že zrazu vôbec nevieš, kam vlastne patríš.